Ahojte, konečne budete počuť nejakú jednoduchú a menej záživnú prednášku, ako ste, poču, ako ste dnes počúvali celý deň. Pre mňa je strašne jednoduché dneska rozprávať, lebo ste už počuli toľko zaujímavých vecí, že ja môžem hoci aké sprostosti rozprávať, aj tak budete večer spokojní. Ja som nejaký rok napísal knihu Obyčajné zázraky. Dal som si záväzok, že každú kapitolu odtiaľ odprednášam niekde. A potom som na to zabudol, a už mám dopísanú ďalšiu knihu a zrazu mám taký, taký stres, že musím, hoci kde ma niekam zavolajú rozprávať, tak musím niečo z tohto vybaviť. Tak som si tak zalistoval, že čo by to mohlo byť uh, pre takéto matfizacké prostredie. Vybral som si, že bude prednáška o tom, či na veľkosti záleží alebo nie. Spoiler alert, záleží. Dostajeme sa trošku k Schrödingerovi, dostaneme sa k všeličomu inému. A teda pustíme sa k tomu, začneme takouto otázkou. Čo má spoločné blcha, králik, a slon. Strašne som dúfal, že niekto povie, že rovnako chutia. Uh... majú spoločné to, že všetci vidia vyskočiť do výšky zhruba 1 meter. Čo je obrovská sranda a problém pre slony napríklad, že keby slona naháňala blcha a on sa jej bojí, tak on jej proste nevie vyskočiť tak, aby ho tá blcha nedobehla. Zároveň mám doma králika a viem, že keď sa teda veľmi snaží a naberie odvahu, tak znova vyskočí zhruba do tej metrovej výšky. Čo je extrémne zvláštna vec, že tieto tvory sú tak, nechcem povedať, že tak odlišné, ako len môže byť, lebo som sa mohol riešiť nejakú medúzu alebo kaktus. Takže sú akože aj odlišnejšie organizmy od týchto troch, ale ako zvierata sú veľmi rozdielne a predsa majú jednu spoločnú vlastnosť a teda, že vyskočia do výšky približne jednoho metra. V skutočnosti takmer každé zviera, ktoré prijaví istý záujem, čiže môžete škrtnúť nejaké hady a podobne, ale také, čo sa naozaj snažia vyskočia zhruba do výšky 1 meter, Približne. To znamená, že keď tam niekto vyskočí pol metra, tak dobre, dáme mu fajku ako natelesný, keď sa snažíte preliesť, že akceptovateľný výsledok, ale zvieratá, ktoré chcú skákať, tak napríklad nemajú problém prekonať výšku, že 2 cm. Znova, korytnačky to nedokážu, ale to kvôli tomu, že oni nechcú veľmi evolučne skákať. Takže otázka je, že prečo vlastne natoľko rozdielne zvieratá skáču zhruba do výšky 1 metra? A je škálovanie, na to, aby ste skočili do nejakej výšky, tak potrebujete do toho skoku vložiť nejakú energiu. Energia pri skoku do výšky 1 metra, výška 1 meter, gravitačná konštanta G a hmotnosť daného, daného zvieraťa. Tvrdím teda, že všetky zvieratá skáču do metrovej výšky, všetky skáču na našej planete, zatiaľ nemáme ešte záznam napríklad marťanských blh, alebo slonov na Venuši, takže všetko tu budeme uvažovať, že je na povrchu našej planety, takže 1 m, gravitačná konštanta na Zemi, no a hmotnosť. Hmotnosť zvieraťa závisí od jeho objemu. Rozmýšľam, či je biologicky korektné povedať, že každé zviera približne má takú hustotu ako voda. Možno by mi niekto z prifuku došiel vynadať, keby tam teda nemali teraz väčšie problémy. Každopádne... Každopádne teda, že energia potrebná pre zviera na vyskočenie do metrovej výšky je úmerná jeho objemu, lebo hustota každého zvieraťa je približne rovnaká ako hustota vody. A tým pádom je úmerná tretie mocnine jeho veľkosti. Keď máte väčšie zviera, tak teraz máte dvakrát väčšieho králika, tak ten králik je dvakrát širší, dvakrát vyšší, dvakrát, neviem, ak sa volá tento rozmer u králikov, hlbší, akože má takú hĺbku ten králik, aké sa s tým rozprávate o literatúre napríklad, takže má väčšiu hĺbku, výšku, šírku, dokopy 8 krát väčší. No a teraz čo sa deje s jeho schopnosťou skákať? Schopnosť skákať je úmerná poprvé úmerná prierezu vašich svalov, alebo teda svalov toho králika, čiže dvakrát väčší králik má 4 krát väčšiu plochu svalov, ale zároveň pri skoku pôsobíte pozdĺž nejaké dráhy. Takže to je ten tretí rozmer, ktorý je úmerný znova rádovo úmerný veľkosti daného tvora. Takže keď máte králika, ktorý je dvakrát väčší, tak má 4x väčšie svaly. Počas skoku tie svaly sa naťahujú po 2x dlhšej dráhe a dokopy 8x viacej energie vie vložiť do toho skoku. Takže 8x viac energie potrebuje na skok do metrovej výšky, 8x je viac do toho schopný vložiť, krásne všetko funguje. Takže z takoto dôvodu všetky zvieratá, ktoré chcú, skáču do vyšky 1 meter. A keď som toto chystal, tak som si uvedomil, že to je strašný príklad na škálovanie, lebo som ukázal akurát ten príklad, kde sa niečo neškáluje, že tieto veci sa akurát medzi sebou vykrátia. Čiže keď zoberieme, koľko do toho je schopný vložiť, koľko potrebuje, tak je to plus minus konštanta naprieč rôznymi zvieratami. Samozrejme, pri tých zvieratách môžete skúmať čeličo iné a hneď sa dostaneme k tomu, že ako to potom ovplyvňuje ich život. No, napríklad, predstavte si, uh, neviem, ak sa volá arachnofóbia, keď sa bojíte mravcov, takže ak by mal niekto mravcofóbiu a bál by sa toho, že ho niekedy bude naháňať 5-metrový uh, mravec, chcel som povedať, že vrabec, to by bolo tiež desivé, ale mravec asi ešte horšie, tak mám teraz pre vás dobrú spravu, že 5-metrový mravec by takmer okamžite zomrel. Takže stačí, keď si urobíte naskok 10 metrov a on skákajúc do tej jednometrovej výšky by za chvíľku zomrel. Zomrel by jednoducho z takých dôvodov, že jeho telo nie je pripravené na takúto veľkosť. Napríklad by jeho nožičky neboli dosť pevné na to, aby ho udržali po tom, čo ste ho zväčšili miliónkrát v každom rozmeru, alebo neviem, koľko mám rávec. Zároveň by, nemal, by to nezvládali jeho metabolizmus, čiže ho nepotrebuje mať niečo, že uh, krvný obeh plúca a také veci, ako máme my, že taký pokročilý metabolizmus, on vďaka svojej malosti vstrebáva proste duch automaticky a zrazu, nafúknutý do 5 metrových rozmerov, veľmi zaskočený zomrie. Naopak, ak by ste mali malého sloníka a poviete si, že toto by, sa, toto by niekto mohol vyšlachtiť, lebo to bude také zlaté domáce zvieratko, tak by tiež nefungovalo veľmi dobre, lebo slon je uspôsobený na to, aby znášali jeho obrovskú hmotnosť. Slony vážia neviem koľko, stovky, kil, možno tonu. Majú extrémne hrubé kosti, extrémne hrubé nohy. Bol som v Indii a nejakí Maharadžovia z toho, dúfam, že veľmi, veľmi dávno robili, že stoličky, takže akože extrémne pevný materiál, je to proste takto hrubé slonia noha. A keby ste slona proste preškalovali na rozmer niekoľko decimetrov, tak by mala zrazu disproporčne veľa tých vecí, ktoré dávajú stabilitu a málo veci, ktoré by ho napríklad dávali schopnosť sa pohybovať. Takže on by mal zbytočne hrubé kosti a teraz keby ste mu hodili paličku, aby doniesol, tak on by sa sotva pohol z miesta. Takže vďaka tomuto škálovaniu je biológia celkom srandovná vec na skúmanie. Že keď skúmate správanie slonov a skúmate správanie veci, ktoré takto žijú na vode, tak oni sa v podstate riadia úplne inými fyzikálnymi princípmi. Že je to v podstate tá istá fyzika, ale iné časti vystúpia na povrch, napríklad povrchové napätie. Čiže takéto malé, neviem čo to je, vodo, vášky, merky, niečo. Takýto ten po vode behajúci hmyz si užíva skutočnosť, že je oveľa, oveľa menší. Je, dajme tomu, že 100 krát menší ako človek. To znamená, že jeho hmotnosť je 100 krát, 100 krát, 100, teda miliónkrát menšia ale jeho plocha je len 100 krát 100 čiže 10 000 menšia, Takže na jednotku plochy znáša menšiu hmotnosť a tým pádom ho udržia aj povrchové napätie vody. Takže biológie je veľké žužo práve vďaka rôznorodnému škálovaniu a tým pádom nestačí, že preskúmame myši a potom povieme, že všetko ostatné je myš preškálovaná jedným alebo druhým smerom. Stokrát menšia myš je úplne iná vec ako stokrát väčšia myš. Čo je stokrát väčšia myš, neviem, nejaký prehistorický tvor. No a vo fyzike robíme niečo veľmi podobné, že tiež sa o to, že ako v závislosti od rôznych faktorov rôzne veci vstupujú alebo nevstupujú do hry. Takže napríklad máte záverečnú skúšku z mechaniky a Peťo tak vám dá spočítať, že keď hodíte guličku, tak ako ďaleko od vás dopadne. A vydýchnete si, lebo dole napríklad je napísané, že odpor vzduchu môžete zanedbať. Na druhú stranu skončili letné prázdniny, prichádza jeseň a idete púšťať šarkana a zrazu by ste zistili, že keby ste chceli rozmýšľať o tom, ako funguje šarkan a zanedbali by ste odpor vzduchu, tak vlastne celý fyzikálny opis môžete hodiť do koša, lebo pri šarkanoch je odpor vzduchu úplne kľúčový, teda minimálne keď chcete, aby lietala nieké, aby išiel ako takto pez na vôdzke. Takže pre šárkana šarkana je úplne dôležitý odpor vzduchu a veľmi dlho bola fyzika o tom, že máme nejakú rovnicu a teraz rozmýšľame poprvé, že ktoré členy z nej môžeme zanedbať, aby sme to dokázali vyriešiť. Alebo keď máme rovnicu, ktorá mi opisuje prírodu nesprávne, čiže predpovede sa líšia s pozorovaniami, tak rozmýšľame, čo do tejto rovnice musíme dopísať, aby, aby mi to správne opísalo svet taký, ako pozorujeme okolo seba. Čiže napríklad Newton objavil zákony, podľa ktorých sa planety pohybujú po oblohe, alebo teda okolo Slnka. Niektoré planéty trošku zlobili, že Merkur mal nejakú drobnú precesiu svojho perihelia a potom je Jupiter Saturn urán bol objavený, ale nehýbal sa úplne, pori úplne, poriadne, že mali tam malé výkyvky a ľudia začali rozmýšľať, že čo musíme dopísať do gravitačných rovníc, vplyv akej ďalšej planety musíme dopísať, aby sa to hýbalo tak, ako, tak, ako pozorujeme. To bolo spravené. Dopísal sa ďalší člen, ktorý v princípe hoci kedy zanedbateľný a hľa objavila sa nová planéta. Takže fyzika veľmi dlho bola o tom a stále z veľkej časti je, že rozmýšľame poprvé, čo si môžeme dovoliť zanedbať, aby sme stále získali dostatočne presný opis toho, čo chceme opisovať. A na druhú stranu, keď nám to nesedí, tak do, rozmyšľame, rozmýšľame, čo do dopísať rukou, aby to opisovalo svet okolo nás tak, ako ho chceme, tak, ako ho pozorujeme. Takže medzi záver je taký, že na veľkosti záleží. Napríklad na veľkosti odporu vzduchu záleží, ako sa bude správať dané teleso, keď je pomer hmotnosti taký, tak to môžeme zanedbať, keď je onaký, nemôžeme a tak ďalej. Niekto a teraz, to, budem sa tváriť, že toto bolo akože nejaká uh, uh, veľká príprava, ale uvedomil som si to asi preš, šiestimi minutami pred šiestimi minútami pred začiatkom prednášky, že niekto sa zamyslel nad tým, že prečo sme vlastne takí veľkí oproti atómom, ktoré sú extrémne malé, riade sa úplne inou fyzikou. Ten niekto kto si položil túto otázku, je Schrödinger. Čiže sa tu nachádzame v Schrödingerovom salóniku a on si položil otázku a pekne som si na to nadbehol, že prečo sme vlastne my takí veľkí oproti atómom. Atóm má... Rádovo 10 na minus 10, 10 na minus 9 metra, takže oveľa, oveľa menší. No, Dostanem sa k tomu, že či sa tam riadi takú istú fyziku, ako by sme si mysleli kedysi. Znova, spoiler, neriadi. Ale Schrödinger sa teda zamyslel nad tým, že prečo sme oveľa väčší oproti atomom. Že začal vznikať vesmír, začali sa nejaké guličky spájať do kopy a potom od, istého guličky, od, istého, od istej veľkosti tie guličky začali mať pocity a nutnosť podávať daňové priznanie a podobne. Čiže, Začnete na seba hádzať dosť veľa atómov a od istého bodu sa to začne správať ako zaujímavé veci. A on si položil otázku, že vlastne prečo niečo vytýčilo hranicu medzi kôpkou atomov, ktorým nepridávame žiadne tzv. emergentné vlastnosti a kedy už je niečo naozaj zaujímavé. No a on zhodnotil na prednáške, ktorú mal na, Dublin, na Trinity College, keď pôsobil ako riaditeľ na Dublinskom inštitúte pokročilých štúdí. Uh, tak mal prednášku, ktorá sa volá že What is life, kde rozmýšľal o tom, že čo to je vlastne život. A typicky platí, že keď sa človek z jednej vedeckej oblasti začne montovať do druhej, tak je to pomerne trapas, ale on napríklad stimuloval výskum, ktorý viedol k objavu DNA. Takže mu to celkom vyšlo. A okrem iného sa teda zaujímavo za, za, zamýšľal na tú otázku, že prečo sme takí veľkí oproti atómom, respektíve, že prečo sú atómy oproti nám také malé. A teda on zistil, našťastie nič takéto, zistil, že vo veľkosti je stabilita že keď máte atomárny svet, tak on je tvorený kopou atómov, molekúl, molekuly potom tvoria rôzne malé veci, bunky a tak ďalej, neustále do seba narážajú. Jeden z príkladov, ktorý sa učí na fyzike, ale aj typujem, že toto sa učí aj na informatike, aj na matematike úplne všade, je, že keď máte veľa náhodných vplyvov, tak ako sa dokopy medzi sebou rušia alebo, alebo skladajú. A platí tam takéto pravidlo, že 1 lomeno odmocní nás n, že keď máte miliónkrát väčší systém, tak nejaká o, priemerná veľkosť odchýlky klesne ako 1 lomeno odmocní nás n, čiže v tomto prípade tisícnásobne. Čiže keď chcete robiť experiment, ak chcete, aby vám klesala štatistická chyba, tak ak chcete posunúť o, presnosť trošku, tak musíte robiť oveľa viacej opakovanie experimentu. Keď rozmýšľate, ako navrhnúť nejaký počítačový program, tak zase budete bojovať s týmto, že niečo urobíte oveľa väčšie a získate len trošku lepší výsledok. No a teraz Schrödinger si uvedomil, že Svet atómov je šialene chaotický a neumožnil by existenciu niečo stabilného, čomu by sme už dali potom názov, že organizmus. Ale keď veci pospájate dosť veľa dokopy, tak zrazu sa náhodné vplyvy medzi sebou viac menej spriemerujú a ten priemer už sa správa pomerne stabilne. Takže on vlastne povedal, že hranica medzi mikrosvetom a makrosvetom nie je v podstate nejaký, daná nejakým fyzikálnym zákonom, ale že ona je v podstate že štatistická. No ale ukázalo sa, že ten rozdiel medzi atomami a nami nie je teda len v tej štatistike, aj vďaka Schrödingerovi. Uh, tu som vybral, budem sa znova tovariť, že naschval taký rozpixlovaný obrazok, aby to vyzeralo tak dobovo. Jedna z vecí, čo zistil iný velikán, uh, Einstein. Dobre, rozmýšľali o tomto aj nejakí iní ľudia a konkrétne toto už niekto mal premyslené pred ním. Ale tak dobre, pr prisúďme to teraz Einsteinovi, je, že keď sa dvaja pozorovatelia voči sebe pohybujú dostatočne veľkou rýchlosťou, dostatočne veľkou rýchlosťou znamená, že voči rýchlosti svetla, nejaký nezanebateľný zlomok, tak sa ich zájomné plynutie času začne meniť. Takže keď sa pohybujete nulovou rýchlosťou a hoci ak ste sa snažili, pustili ste si hodinky príbehu alebo ste išli v Japonsku tými super rýchlymi vlakmi, tak ste v porovnej s rýchlosťou svetla prakticky stáli. Ale ak by ste sa v porovnaní s rýchlosťou svetla naozaj rozhýbali, dajme tomu, že na jeho polovicu alebo dokonca 90% rýchlosti svetla, tak tento efekt by ste zrazu ucítili. A toto bol jeden z prvých významných krokov, ktorý nás naučil, že keď sa výrazne vzdialíme od toho, čo voláme bežný život, tak sa fyzika začne správať úplne inak. A nie je to len vecou, že máme tie isté rovnice a v tých rovniciach sa zrazu prejavia nové členy, že máme v princípe úplne nové fyzikálne zákony, ktoré s tými, ktoré sme poznali predtým súvisia, ale sú v niečom pokročilejšie, všeobjímajúcejšie a tak ďalej. Čiže on napríklad objavil svoju špeciálnu teóriu relativity, ktorá obsahuje aj tú newtonovskú teóriu. Ak poviete, že všetci sa budeme pohybovať veľmi pomaly, tak v tej Einsteinovej teórii špeciálnej, špeciálnej teórii relativity je obsiahnutá newtonovská mechanika. Ale keď sa pohybujete veľmi rýchlo, tak sa tam zrazu objaví nejaká nová fyzika. Takže znova, na veľkosti vašej rýchlosti záleží, a nie je to len o tom, že sa nám zrazu objaví nový člen ako pri tom Šarkanovi, ktorého keď dosť rýchlo začnete ťahať, tak zrazu odporová v sila už je významná a on vám zlietne. Úplne nové fyzikálne pravidlá hry sa objavia, keď je rýchlosť, veľkosť rýchlosti dostatočne veľká v porovnaní s rýchlosťou svetla. No už sa pomalinky blížim ku koncu, len vlastne... Uh, chcel som sám seba potešiť, že budem mať na tej istej prezentácie blché kvantovú gravitáciu. Takže... Uh, Fyzika, tak ako sme ju poznali kedysi, je Že newtonovská mechanika. Ona je označená tromi nulami a to z takého dôvodu, že máme tri veľmi významné fyzikálne konštanty v prírode. Rýchlosť svetla, plankovú konštantu a gravitačnú konštantu. Čiže napríklad tu je rýchlosť svetla a tu je označené, že špeciálna teória relativity. Taký ten zadný, lavý, dolný koniec tzv. Bronsteinovej kocky označuje klasickú fyziku. A keď sa začnete približovať hranici, ktorá je vytýčená rýchlosťou svetla, tak zrazu ucítite tú inú fyziku, tú špeciálnu teóriu relativity. Potom tam máme uh, gravitačnú konštantu. Klasická mechanika nemusí mať žiadnu gravitáciu, ale znova gravitačná konštanta nám dáva nejakú novú, nejakú novú škálu, ktorá nám hovorí, že pozor, začnú sa ti tu objavovať nové vplyvy, napríklad gravitačné, gravitačné priťahovanie. Tretí smer, ktorým sa dá vyraziť z tohto miesta, je smer hore. A ten je vytečený plankovou konštantou. Planck je jeden z najvýznamnejších zakladateľov kvantovej fyziky. A planková konštanta znova hovorí, že máme nejakú fyzikálnu škálu, ku ktorej keď sa priblížime, tak sa nám začne javiť svet úplne ináč, ako sme zvyknutí, že klasický newtonovský opis prestane byť dobrý a musíme ho nahradiť niečím novým. Každým smerom sa vyberete z tejto, zo začiatku tejto kocky, tak sa začne diať nejaká nová, veľmi zaujímavá fyzika. A kto si trúfa, tak môže ísť aj jedným smerom, aj druhým smerom. Čiže sa môžete spýtať, že ako by vyzerala fyzika, ak by sa veci pohybovali porovnateľne s rýchlosťou svetla a zároveň by sa diali na škále určenej plankovou škálu. A vtedy sa veci začnú riadiť kvantovou teóriou pola, čo je vlastne relativistická verzia kvantovej mechaniky. Alebo môžete povedať, že veci sa hýbu veľmi rýchlo a zároveň máme silnú gravitáciu a pohnete sa v tej kocke niekam inám. Táto kocka má 8 bodov, z ktorých väčšine veľmi dobre rozumieme. Väčšine, nechcem veľmi hovoriť o tomto, o tom otázničkom bodu, ale ten bod, ktorý zaujíma mňa osobne najviac, je tento. Že ako by sa správala fyzika, keby veci poprvé sa pohybovali veľmi rýchlo, respektíve, že bola by dôležitá relativita, bola by dôležitá gravitácia a bola by dôležitá kvantová mechanika naraz. Toto je niečo, čo sa volá, že kvantová teória gravitácie, na ktorej tak trošku Einstein potopil svoju kariéru a potom ľudia nasledujú jeho obraz po dlhé 10 ročia. Je to teória, ktorú sa snažíme vybudovať a vyzerá to byť, že nesmierne ťažká robota. Boli nejaké nádeje, že teória strun niečo vypatrala a je to v podstate aj teória, ktorá sa dá kvantovať a obsahuje, obsahuje gravitáciu, ale má zase rôzne svoje neduhy. Ale svetý grál fyziky je teda dostať sa na také miesta, kde záleží aj na veľkosti energie, aj na vašej rýchlosti a aj na tom, aký ste veľký v porovnaní s plankovou končnatou. Toto vyzerá byť takéto žúžo celej fyziky, kde sa nám ukáže v celej svojej kráse. Zatiaľ sme sa k tomu nejak nepribližili, ale zase hovorím, Dneska ste sa už naučili všetko, čo je zaujímavé, nemusíte vedieť úplne všetko. Ďakujem za pozornosť.